Miláčková, hviezdičková, noc tmavá. Povedz, milá, či ešte myslíš na mňa? Ako ja mám smutné myslieť na teba, jaj Bože môj, na teba. Som chudobná, nedajú ma za teba. Ako ja mám smutné myslieť na teba, jaj Bože môj, na teba. Som chudobná, nedajú ma za teba. Snil sa mi tejto noci taký sen, že môj milý najmilejší prišiel sem. Priložil si jeho líčko moje, spýtal sa ma, drahá duša, čo ti je. Priložil si jeho líčko moje, spýtal sa ma, drahá duša, čo ti je. Len ma bolí hlavička, ohovárali ma tvoja mamička. Ohovárali ma, milý, pre teba, jaj Bože môj, pre teba. Som chudobná, nedajú ma za teba. Ohovárali ma, milý, pre teba, jaj Bože môj, pre teba. Som chudobná, nedajú ma za teba. Vyjete sa? Dobrý. Bodej Bože si zdraví, boli. Nech sa páči, zindite. Ďakujem. Tam, nech sa páči. Kde ste? Si tu už došli? Kde ste? Kde ste? Kde ste? Kde ste? Kde ste? Hajde, hajde, napáči, amen, tak sa páči. Pochválený bude Ježiš Kristus. Na veky, amen. Kde ste robíte? V Selenči sa začínali v jesen prijatke. Keď sa porobilo, polámalo, všetko, keď sa v poli porobilo, potom konope sa pripravili. Všetko za to prádenia a potom sme začínali, to skoro vraveli, že keď báči prejde jarmok, potom sa začínajú priatke. No tak, tak sme aj my chodili. V Selenči priatkov bývalo veľa, lebo je dosť veľká aj dedina a potom máme jeden koniec, druhý koniec a ženy sa schádzali. Môžem vám povedať, že to bola jedinečná možnosť, aby sa cez zimu zarobili peniaze. Tak preto sa priadlo vreci tkali a potom to predávali a to boli peniaze celú zimu. Na priadke chodievali mladé ženy večer. Brali si aj nás deti, také 7-8 roční, aby sme sa naučili priasť. Tie napriadli. Mm-hmm. Oni ostatní napriadli. Zdravíte. Dobre. Ako ste už napriadli? Ale ste vykedavní. Dievčence sa schádzali na viacerých priadkov. Veľa bolo detí a potom aj priadke mysleli by. 20 priadok sa spráce do jednej izbe. A potom, aby sa všetké sprátali tam. Najstaršia sedela pod zrkalom. A vedľa nej mladšie a na konci my najmladšie. Ja sa už len do tých, čo sme boli najmladšie rátam. Ja som už len taká mlala chodila. Na priadke sa chodievalo do trpkov, do čapeľov, do čapelíkov, tak sme ich volali. A potom, kto mal na to prázdnu izbu? Lebo tá izba musela byť prázdna a tam potom už sa to voľačo za to dávalo, lebo sa im priadlo jeden deň, lebo voľačo za to, čo nás pustili na tie priadke. My sme chodili do čapeľov v Čmelikovej ulici. Mali tak jednu izbu prázdnu, veľkú, pedmurovanú mali v nej. A potom oni nás pustili na priadke. A my sme si zaplatili
Plačilo sa za to, aj kto mal kurivo doniesol, a čo, tedy bolo šúšťa, aj to tie odpadke zo šúšťa, aj takovo, nosili sme si. A chodili sme aj vonie, dievčence, prijadli sme. Väčšinou sme prijadli, boli také, čo aj vyšívali, ale väčšinou plná chyža bola kolovrátov. A ešte keď sme tú kochu prijadli, pazderavú, to sa len tak prášilo. A napriasť, myseli sme priasť domov do nie zvrečeno, plnovo, napradenovo. Ak si nenapriadla, už aj bolo zle doma, už aj šomrali. Čo si robila? Behala po ulici. Od vlani ste u nás neboli. Po večeriach s Janom sedíme sami. Živej duši nebolo. Ver som mu aj vravela. Príde jeseň. Až hým celú zimu budú u nás priatke. Hneď na chyža ožije. Však veru, že ožije. Keď si zaspievame, potom ožije. Keru, Gio, keď si zaspievame. Keru. Ja viem jednu starú dávnu. No však potom začni. Tam poľa nás na Begeli je raptopolí. Často sme tam s mojím milým dreli pospolí. Žiadnej duši nebývalo nikde v okolí. Len tie stromy nás videli aj tieto polí. Lúka čerstvá zakvitnutá pekne voňala. Voda chladná z kraj Begeľa lásku nám vzala. Tvoja mati za mňou chodiť tebe bránila. Susedovú dievku ona tebe radila. Za to, že sme oba boli v láske nestali. Po to pole sme my oba chodiť prestali. Človek všetko si premôže, všetko prebolí. A z tej našej lásky nie to už ani stopy. A po Kirbaji, po Martine... Na Martina je Kirbaj v Selenči, potom sa začínali už aj vonie priatke. Potom sme ešte tak od 9. a boli sme tam do 2, do 3 hodín, potom sme prišli domov a večer znovu. Erka, vieš, keď sme boli toho roku u Čepelinkov na tanci? Ten tvoj Mišo tašov zo Zuzov dolinajkov. Ale čo to kata taranguješ? Na, nerob sa teraz, že si nepočula. Veď celá dedina to natriasa. Ale... No, ty si robáku chceš. Ja som ich videla. Ale my sme až teda nechodili do spolu. No ako ste ni? Čo do apríla chodíte? Thank you.
Не будем, не будем, дай колібе бивать, видам сам богато, будешь за мне плакать. Кесме уж прито, Мишови, Анча си почула? Ерку уж хцу видавать, на Мартина уже й оглашки рихтую. Чак було уже й начасе, келку са с тим Йошком тягаю. Але не за Йошку, за Мішаю видаваю. Шо, чак не ходила вона з Йошком? Ходила, ходила. Настігну, то вони шецько поробіть. Вони ще ані лен здавачку не мали. Потом чак на суботу мисі біть пришивачка. Аж їм потом можу біть оглашке. Правда же, ти можу мати свадьбу, чак ти може вінко викисло. Але озай, чи я нас будувала на пришивачку, ведь це мої сніма задобере. Я сам почула, що йду на свадьбу. Говорила мене на шнайдерка нєзке рану у пекару. Ката, нагайте Ярку на покой, не виділи я тебе мама в кутічке з Янем? Яй, виділи, виділи, ведь має рубль, як у гада сіркавіго. Пра пана Яна. Thank you.
Bolo ešte, prepriadali sme noc. Aj to sami je dievčence robili. Potom sme si sami aj kúrili pec, aj piekli krumple na čapši, aj, a chlapci nám chodili prkosiť potom, búchali, ale že preskočili, niekde preskočili aj kapiju, ale tu nemohli, títo mali vysokú amfúr kapiju, tak nemohli preskočiť, potom gazdovi na oblok búchali, potom ten báťa ich obaňali a tak. Takovo bolo. Bolo to naozaj pekné časy. Voľade sme sa schádzať mysleli. A tam sme mali radosť, ako aj mladí, aj my tak. Tie ženy chodívali na priatke osobite a dievčence osobite. A viete, ja už teraz viem, ako je to, keď som žena, že aj tie ženy boli zvedavie, čo my na priatkách robíme. A taká smelša zišla medzi nás a vyberať si dievča, kerbo ona by chcela za nevestu.
A komu sa to podarilo, podarilo, a komu nije, nije, vjeti, nije počuvali sme Švedske, aby baš navyberali mamije. Ale hadu, aj tak sa stavilo, aj to vám myslím povedať, že kúpila som ti ručník, ak nebudeš chodiť s tým aj s tým chlapcom, dám ti ho. Ak budeš s ním chodiť, nedostaneš. A ja teraz si sa myslela rozhodnúť, či chceš ručníka, či chceš mať frajera. Na priatke smeli chodievať dievčence, keď sme vyšli spoveď. Tedy sme patrili už do tých, že môžeš ísť na priatke. Aj chlapci takisto. Keď vyšiel spoveď, mal právo ísť na tie priatke. Veje vetrík, veje po dolíne, ide Janík, ide po dedine. Pri Janičky zastal, na líčko ju boskal, a potom jej takto cíško šepkal. Pri Janičky zastal, na líčko ju boskal, a potom jej takto cíško šepkal. Anka, Anka, ja ťa ľúbim, ja ti vernú lásku sľúbim. Anka, Anka, rád ťa mám, keď ťa Anka poboská. Anka, Anka, rád ťa mám, keď ťa Anka poboská. Švagier! Haló! Švagor! Švagor, vítaj! Bodaj sa zdraví, boli. Všetci vo spoloch. Pejdi, sadni si. Ďakujem. Prišiel švagor! A proste, dedo, hluchý ako peň. Na, počuj, švagor. A čo teba dobre donieslo k nám? Ja se vás došel volať na zabíjaču. A kedy to má byť? Zajtra ráno. Popieš si ty, švagor? A jedno si môžeme dať. No, švagor, na dobré zdraví. Na dobré zdraví. A dáš sa na to pozrieť. Daj Bože na úžitok. No a švagor, teraz ma dobre počúvaj. Okolo tej tvojej zabíjačky. V lani, keď sme boli u teba na zabíjačky, povedal si ráno o 6 hodín, aby sme boli u teba. Bolo tak? Bolo, bolo. Sme boli? Boli. Prvo sme popili po jednu. Ale nie. Jednu. Tak. Daj Bože na úžitok. Tak, tak. Potom sme išli vidieť, či sa svinia vyspala. Bolo tak? Bolo, bolo. Bolo. No, keď sme videli, že sa svinia vyspala, potom sme popili ešte jednu. Ale jednu. Jednu. No. Potom sme švágor, môj, milý, išli svinu víť na dobre. Na dobre, zdraví. Vytiahnuť z chlieva. Bolo tak? Bolo, bolo, bolo. Ja som svinu ťahal na motúsku z chlieva. Ty si zatváral aj otváral dverka. Bolo tak? Tak bolo. Tak. Potom si dal mne sekeru a povedal si, aby som ja zo sekerou svinu zabil. Bolo tak? Bolo. Predtým, ako sme svinu zo sekerou vyšli zabiť, sme si jednu popili. Tak. Bolo tak? Bolo, bolo, bolo. No. Tak keď sme si tu jednu popili, ty si svinu na motúsku držal? Ja. Tak, bolo tak? Bolo. A ja som zo sekerou
свинью бухав почене. Було так? Було. Швабой мой, але не була моя вина, що сам я свинью поймашив, а тебе по колені бухав. Було так? Було. Перше поколені. Ну, то не була моя вина. Потом сам я держав свинью на мотузку, а ти си бухав з осикею. Було так? Але? Але сме си я й попили. Кет сме ту свинью уж потом з осикею у тебе забили, потом си ти заканав з ножом. Було так? Було. Поезав си сами себе. Трохи, було. Так сме не видели, чи крваца свинья, чи ти. Було так? Було. Но потом сме пили палено, аби са ти, не дай Боже, то не дало назве. Так. Но, так. Потом сме швабор мой видели, что ты не маш корито. Було так? А забудел сме. Було так? Ке сме ишли найз у суседов корито, там сме си попили по едну. Було так? Пробувати. Було? По едну. Було. А суседя корито не мали. Потом сме швабор мой, ке сме си попили, але ти, швагою, добре п'єш то палено, нас кажда ті честь. Істо, а кой ти, швагор? А кой я? Потом нагряє мені честь. Честь. Потом сме свиню опарували, лебо ти си не мав корито. Донесо си на деревеном кочі сламу. Було так? Було. То, що наш палько запалив кочі, то не була моя вина. Ані моя. Ну, швагорове почуй так-то. Ке сме ми то шецко поробили, на остаток си мене дочі ж ми били огору цю мас. Було так? Троха. Було? Було. Так же, швагор мой, ми к вам на забіячку тенто огня прийдемо. Таку забіячку будемо панці, док сме живі, а ми на забіячку к вам не прийдемо. Лебо пан доктор не ординую, а таки сме були пораняні шеці после вашої забіячки, що то си тенто рок дозволить не можемо. Найдобре здоров'я. Найдобре. Так же не прийдемо. Dvije krčmički, oni su potješenjim veliki. Mam rada i liter vina, skreničku dvodecom uspaleni. A kaj mar tam pritoše, kamarači skrilo piva ponuklu. Koliko sme mi švagovi moj popili? Dve? Dve? Nigde v živote sem više dve nje popimo. A zake dobre? Послухай, швагор мой. А що ж ти к нам прийшов? Молодь вам на забіжку. Ну а чо? А на забіжку мати дої. Зайта? Завтра. Ми поїдемо на Келісно, я повідав, вже ми не поїдемо к вам на забіжку. Так, не вим. Або! Не жди, швагор. Мами із швагорові на забіжку рано. А поїдемо? А як поїдемо? Мару буде волати. Мару, мару. Мара! Маре, де си? Ту сам, чоје, чо за сболо? Швагор, веви, не маме из рано на забијачку. А повез му же приђеме. Но так приђеме. Но, приђеме. А вечер нам потом уже и хлапци ходили на пријатке. А некади мали и газда роботу. Мијерић нас боло шаку, вако је при таких. Ми сме боли тај де ще нијако. Тарас што је сто дјевчанце уже старши је. 14, 15 рочни је. О 16, 17, то се уж повидавало шецко. Але пекне, то бо велмо пекне зажиток нам тије пријатке. Лебо други је забави сме немали. Сје си винјеске донесли фитюле и чепце. Ага, чак ми се вчера договорили.
Ja sam si moj čepijet zabudla. Zuza, ja ti požičam moju fićulu. Aš pođeš za katoliko, vidiš jaka budiš ve fićulu. Nijek se ja ani čepijet, ani fićulu. Mnje moja mama vraveli. Kjera si da zađe u kinalavi čepijet, zaljubo fićulu. Ta sa nikda nje vida. A ja sa chcem vidavać. Običajni je tarange. Ja do toho nje verim. Ja sa idem prva kitkać. Sonca či dolinou ku mne prídeš. Veď si vravel milý, že dnes večer iste prídeš. Na ulici dievča svojho chlapca už si dočkala. Iba ja som sama na lavičky sedie dostala. Na ulici dievča svojho chlapca už si dočkala. Iba ja som sama na lavičky sedie dostala. Slzy v očia hrajú, ja na teba čakám stále. Ne na tmavom nebi hviezdičky sa hrajú. Prečo, prečo, milý, zabúdaš na svoju Aničku? Mesiačik už dávno prešiel svoju nočnú cestičku. Prečo, prečo, milý, zabúdaš na svoju Aničku? Brat sa vracia domov, akože mu poviem, čo je. Jaj, sestrička moja, s tvojim milým veľmi zle je. Pre teba sa byli na doline chlapci celú noc. Jaj, sestrička moja, nemohol som prísť na pomoc. Pre teba sa byli na doline chlapci celú noc. Jaj, sestrička moja, nemohol som na pomoc. Pre teba sa byli na doline chlapci celú noc. Ja, sestrička moja, nemohol som prísť na pomoc. Pre teba sa byli na doline chlapci celú noc. Ja, sestrička moja, nemohol som prísť na pomoc. Dobre ma poslali. Strhajte, strhajte, to všetci chlapci idú. Strhajte, što? Strhajte, to zvíču. Odejte, bravi, boli. No ale gazda nás už čaká. Bravo nám to prehrá na raube, zajtra krčak vína má doniesť. Na krta vás ja všetkých, ja víno nosiť nebudem. Ale ty si mi načal dnes. Ale to je tie karty sa čertová knižka. Ale ako? Jaj, na nemali oni dneska prís. Čo tu robia hudzúci? Ja nie zajtra idú k uspovedi. Advente to bol tichý adventný čas. My sme to tedy všetci tak priznávali, nebolo ani tanec, ani spev po ulici, ani nič, to bol tichý taký čas. A zvlášť treťú adventnú nedeľu chlapci išli k uspovedi. A v sobotu potom nevychádzali nikde, ostávali doma, príprava za spoveď. Aj tedy bolo, počúvali rodičov, poviedali, nemáš ísť nikde, ráno ideš k uspovedi, boli doma. A my, dievčence, sme potom boli slobodní. A to nám ostalo ešte odvoľa, kedy to nám aj naše mami rozprávali, že tú sobotu mali dievčence voľno, oni potom sami si. Potom sa vyvezovali do kytko, viazali sa kytke, chceli, boli zvedaví, aké budú vyzerať, keď sa povydávajú. Lebo tedy sa celkom zmenila, čak nosili sa vrkoče, a keď sa vydala, potom sa hlava zaviazala, do kytky aj ostala, tak, to bola zmena.
A my sme boli zvedaví, ledva sme čakali tú sobotu, dok chlapci neprídu. A z domu sme si doniesli a tam sme sa kýtkali. Takvo zrkalo bolo veľko na múre, videla sa celá tá chyža. A my potom sme sa povyvezovali do kytkov, vyzvrtúvali, bože, tancovali, spievali, už keráka budeme vyzerať, keď sa vydáme. Aj potom z toho sme sa ešte robili ako divadielko. Ena bola cvekruša, druhá nevesta. Potom, tak naozaj, bolo nám to veľmi zaujímavo. Niekedy sme, to tak bolo zakázané z domu, o 10. do 10 hodín môžeme byť na priatka domov. A my sme keď tú sobotu niekedy aj do polnoci zaostali. Keď už prišla aj mama hľadať, kde sa deje. Či sa nestračila. A potom sme mali sírke. A potom sme boli zvedaví, na ktorý kraj sa vydáme. A zapálili sme tú sírku a obrátiť sa k smerom domu, od kde je jej dom, tam sa obrátiť. A tú sírku, keď zapálila, ona ako horila, sa zohla. A na ktorý bok sa zohla, a potom na ten kraj sa vydá. Ja aj mám tam frajera, nemám na tom kraji. A džekera vraja, ja nemám na to, mne sa zlez. Tak bolo, naozaj. Nám to bola zábava taká. Prechodí sa dievča Prechodí
Musím vám povedať, že na priatkách, a mysleli si aj voľakú zábavu bez tak, že trebalo veľa prias. Ale si predsa našli aj tú svoju. Ak bol Pavel, ak bola Zuzana, potom sa preobliekli chlapia na ženy a ženy na mužov a potom išli z jedných priatkov na druhé. A porozprávam aj toto, čo som naozaj prežila na tých priatkách. Takú dievča som aj ja s mamou mojou chodievala na priatke do čapeľov. A takého sme mali šikovného suseda, že tedy boli drevené korytka, nebolo plastika, drevené korytka. Z tých korytkov malvo, väčvo, ešte väčvo, kde sa umývalo, že sa čreva umývali a kde sa chleba pieklo v drevených korytách. A ten sused spravili ako hada by mali instrumenty tie. A ženy sa potom poobliekali na drdákov, na mužov a idú vyhúdať Pavla. Pavla, Pavelvo idú. A susedov boli kostovník, idú prvota vyhúdať. Už boli vraví majhusle. Pavlov, Paľobov kostovník. Stratil si von skočal vonik. A k tomu ho našol, ten náš Paľo Kášov. Pamätám sa veľmi dobre. A moja stará mama nikdy nechceli, aby mama drdák boli. A už sa ma ráno spýtujú, no čo Zuzka moja, bola aj mama drdák. A ja žalostná, viete, nebola. Mama bola ten, čo sa patí. A mama veľkvo korito barboráž boli. A to veľkvo korito celý večer som ich želela, že to korito nanášali na, po dedine, po celej dedine. Ale aj muži potom išli im pomáhať to. Ja, otec môj išli aj niže. Ale už to, ja som mala, tak ja som tedy nemala pekný zážitok na tých priatkách, lebo som si mamu strašne želela, že sa patili s tým veľkým korytom chodiť po dedine. Ešte sa nevydám, ešte trošku počkám, ešte sa nevydám, ešte trošku počkám, urobím povoli mojim silým očkám, urobím povoli mojim silým očkám. Ešte sa nevydám, ešte tej jeseni, ešte sa nevydám, ešte tej jeseni, urobím povoli tej mojej materi, urobím povoli tej mojej materi. Ešte sa nevydám, štyri rvočky ešte sa nevydám, štyri rvočky ešte. Bola by ja blázon, keď ma nikto nechce. Bola by ja blázon, keď ma nikto nechce. Viete, sňahy bývali veľké. Neboli traktory, to neroz... Cesta by bola... Ľudia robili, už sa vozili, už kedy čo robili na tých saniach. A potom veľmi nám to bolo pekne, ktorá mala frajera a vo mal kone. Tak málo kto nemal kone tedy. A potom nás prišli na sane, pousádali sme sa, tá, ktorá bola frajerka, sedela s ním v predku.
bič kickavi z onih šaravije kicke zvonje narobene, a mi okolo, a spjevali sme, a to po celej djedinje sme hodili. A potom, keď na drugim prijatkama mysleli sme sa taj spohvali, že nás vozia, a ih ni. A keď prišli potom nás s tým snahom lopati a zahadzovali nás tým slavom, mokri sme boli, ale preca zábava bola prepekná. Keď som včera večer išiel
пришел, поболял вас. Почу сонча мила, почу сонча мила, жалос не нарьевать. Над зим зима мила, так смутне плакала. Ведь он тебя слюбил, ведь он тебя слюбил, же ты будешь моя. Над зим зима мила, так смутне плакала. Ведь он тебя слюбил, ведь он тебя слюбил, же ты будешь моя. Барси мила моя, барси мила моя, за двома горами. Аж си ми суджена, аж си ми суджена, будешь ми айдана. Аж си ми суджена, будешь ми айдана. Аж си не суджена, аж си не суджена, будешь окламана. Аж си ми суджена, будешь ми айдана. Аж си не суджена, аж си не суджена, будешь окламана. Piatkom sme si kolovraty domov brali. Cez týždeň tam ne, cez sviatok, ako cez nedeľu tam neboli. A kedy mal, teraz chce voľa, kedy chlapec, dievča, nebola mu ani frajerka, on čo skôr zavie kolovrat. A potom myslela aj za ním, keď jej zav kolovrat. Nesmela domov bez kolovratu prísť. Tak potom išol za ním, išla za ním. A bolo šakovo, dekera aj chcela, aby jej niesla, dekera ho nechcela, on by bol ju chcel zav kolovrat a myslela za ním bežať. A potom boli takí chlapci, ak dievča voľa, čo kedy chcel, nechcelo, potom do sňahu postrkali a zahrabali so sňahom a bolo šakovak. Thank you.
Prijatke, ke začeli ešte pred, ešte v jesem, ke sa porobilo, a potom trvali až celý marec skoro do Veľkej noci, kedy ako Veľká noc prišla, potom do Veľkej noci až trvali prijatke. Aj keď sme sa už keď sa končili tie prijatke, potom ja, aj potom sme sa pozdravovali, aj plakali, že už nebudeme chodiť na prijatke. Aj. Do Zelensko, v širom poli, kukučky kukajú. Kukučky kukajú. Tých zelenských švarných chlapcov na vojnu chytajú. Tých zelenských švarných chlapcov na vojnu chytajú. Chytajú ich pri mesiačku, chytili milého. Chytajú ich pri mesiačku, chytili milého. A ja pôjdem zaň ho prosiť, císara samého. A ja pôjdem zaň ho prosiť, císara samého. Cisárečku, mocný pane, navráť mi milého. Cisárečku, mocný pane, navráť mi milého. Bo keď mi ho nenavrátiš, pôjdem za iného. Bo keď mi ho nenavrátiš, pôjdem za iného. Pozabíjačky.